Takže zdar, vítajte pri ďalšom videu. Vlastne pri novom videu. Tentokrát na hru Little Inferno. Toto video bude recenzia. A vlastne Little Inferno. Little Inferno je pomerne jak by som to povedal, hra, ktorá vyzerá na pohľad ľahká, ale pritom je graficky celkom dobrá a jak vidíte, je to tu všetko pekné, jak by som to povedal, no. Takže, jak vidíte, hra obsahuje akoby komíny, čo sú vlastne savey. Ja tu mám 2 savey už urobené, tu vidíte, že tu som hral 17 minút, 8 minút, takže si môžeme niečo ukázať. Ja ukážem tých 17 minút, aby som vysvetlil lepšie hru. Takže ste vlastne stále iba v komíne, jak vidíte, ste iba v komíne a podpalujete veci. My si ukážeme nejaké veci a potom aj nejaké iné veci, prečo je tá hra premakaná. Tak prvá vec, kde si môžete všimnúť vlastne tú hru, že je dobrá, a ešte druhá vec, Jerko, je to tu všetko prispôsobené, Jerko, tvorcovia tejto hry vedeli, čo chcú dokázať a dokázali to podľa mňa. Túto hru vám určite odporúčam si kúpiť, pretože zabaví na nejakú hodinu, 2, 3 a ukážeme si vlastne, jak som to myslel. Jarko, súvisí to na seba magnet, vidíte tu toto a hneď to roztočil. Jarko, súvisí to, sú tým nejakí, ako tí tvorcovia hry, jak neviem kde, že napríklad, jak v nejakých strieľačkách strelíte do lampy a ona nezasne, tak ako, myslím to tak, Jarko, to je to premakané. A teraz môžeme vlastne tie veci, čo tu máme, aj takto zničiť. Počkaj, vidíte, už to odpadlo. OK, tak ja to dám k sebe. A vlastne vidíte tu takéto vecičky. Tak toto sú peniaze, za ktoré kupujete ďalšie veci. A toto sú vlastne, jak keby, dá sa povedať, kupóny, na to, aby vám to prišlo rýchlejšie. Takže my si vlastne otvoríme aj teraz autobus, ktorý jazdí. A teraz si ukážeme aj ten televízor, ktorý vlastne je tiež dobrý. Vidíte, dáme tam televízor a ukazuje vlastne všetko, čo sa robí na obrazovke. Vidíte? A vlastne aj toto, Ercho, bez toho, aby to bolo nejak ako pozadu. Tak OK, a my si teraz niečo ukážeme. Ja neviem, dám to takto. Vlastne môžete si tu aj stavať nejaké veci. A sám som nadšený z tejto hry. Túto hru mi požičal Epic Libor, čože môj fanúšik, a teraz sa mi vlastne aj stará o Facebook. Takže podpalíme auto a vidíte. A vidíte, padajú nám z toho peniaze. Toto sa mi ľúbi, tá animácia, jakoby. Aj tá spodná lišta celkovo sa mi ľúbi. A vlastne tu sú komba, čože vlastne účelom hry. Majú vlastne robiť to, že máte spĺňať všetky komba a postupne akéby robiť aj nejaké misie. No nie sú to misie, sú to skôr iba také veci, ktoré od vás niektorí, jak keby vaši susedia, kamarádi chcú. Viem, že ja som tam mal teraz také, že mal som jakoby taký k svojej kamarátke, alebo neviem čo to bolo, darovať tieto, jak sa to volá, Jirko, toto, svetlušky. A vidíte, ja už tu mám všetko kúpené. Keď to máte všetko kúpené, môžete si odomknúť nový katalóg. Aha. Počkajte. A však ja to mám všetko kúpené. Aha, ešte toto nemám. Kúpime aj toto. Toto osobne neviem. Aha, to je torčka nejaká. Jasné. Takže ja si to urýchlim, aby som nemusel to nejak zhročiť, alebo neviem. Dobre, takže rozbijeme to, spálime to a vidíte, prišla nám ďalšia pošta. Aha, tak takto to funguje, no. Šikovné. Vidíte. Toto počasie, spraviť o počasiu.
Regulátor korvan. Niečo so zimou. Že zima prichádza rýchlejšie a rýchlejšie. Tak. Hehehe, bla bla bla. Toto si môžete vyprečítať, ja to nepotrebujem vedieť. Výtrma. Aj toto podpálime, teda poštu, na čo by nám bola. A ja som... A tu je ďalšie. Kúpime, jasne, kúpime si to. Vidíte tu toto, ohrievač a toto. Tak, prečo by sme to nekúpili? 12 sekúnd to bude trvať. Kúpime. Hej, toto kúpime, však na čo, však je to gameplay, teda gameplay. Vy viete, čo myslím. Však je to... Je to... recenzia, tak prečo by sme to neutratili? Vidíte, máme tu... toto pekné zvieratko, ktoré teraz rozpálime. Rozbúchame ho a neviem čo ešte. OK, teraz tu máme ohrievak, ktorý tuším, viem, že sa má aj sám podpáliť. A ešte toto. Vlastne graficky, dá sa povedať vlastne, že sa celkom s týmto vyhrali, keď je to iba v jednom mieste. Áno, nachádza sa to iba tu, nikde inde. OK, tak pošta. Sa tam katalóg. Aha, akože som použil ten katalóg, som vykúpil. A tu teraz si vlastne ukážeme intro a bude koniec videa. Vlastne až teraz je začiatok tejto hry, vlastne tam, keď sa dostanete do druhého katalógu. Takže pustíme si to a ja sa s vami potom budem lúčiť. Takže zatiaľ zdar. Hey kids! Do you like toys? Yeah! You know what's more fun than playing with toys? Huh? Setting them on fire! With your new Little Inferno Entertainment Fireplace! Yeah! It's Little Inferno, it's Little Inferno just for me. I've got the fireplace that burns at 100 billion degrees. It's Little Inferno just for me. I've got these old toys. I've got this box of memories. We'll shove them in the fire and breathe in the flaming potpourri. It's Little Inferno just for me. What I thought playing with fire was dangerous. Well, you're right. But up out of your chimney, way up in the sky, it's been snowing for years, and we just don't know why. Our world is getting colder. But there's no need for alarm. Just sit by your fire, burn all of your toys, and stay warm.